Päťnásobný nádych. Neviem, čo to je 5-násobný nádych, si to ani predstaviť. On robí s tlakom. Čoky, ale my už vieme, čo robí, ale nevieme, ako sa volá to slovo. Hej, tam sme? Aha. Fakt som tu dlho nebol. Myslím, že zase si dám pauzu. A nebol tu už Jožko niekedy? Alebo neboli ste v piatok v meste? Showbiznis slovenský? Showbiznis. Gitara, klavír, niečo z toho? Aj. Aj. Tak mám asi len 30 000 možností teraz. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.